Pekný deň. Dnes sa u nás v štúdiu Telke budeme venovať téme medzinárodného maratónu mieru. Pozvali sme si k nám do štúdia riaditeľa pretekov Branislava Koniera. Vítam ho medzi nami. Dobrý deň. Dobrý deň. Maratón mieru netreba nejako špeciálne predstavovať. Poznajú ho nielen u nás doma, v Košiciach, na Slovensku, ale aj v zahraničí. Čo skoro, teda už to všetko vyvrcholí, aké sú prípravy? Tak hektické samozrejme ostáva posledných 10 dní, takže snažíme sa ešte ušetriť nejaké sily a čas a riešiť už viac menej operatívne problémy, ktoré samozrejme vznikajú každý rok a tento rok nie je výnimkou. To znamená množstvo operatívnych vecí od ubytovania, logistiky, dopravy, bezpečnosti, veľa stretnutí s tými tímami, ktoré jednotlivé agendy zabezpečujú. Takže veľa meetingov, veľa stretnutí, veľa mailov, veľa telefonátov. Určite máte obavy aj z počasia, to síce neovplyvnite, ale asi aj to sledujete. Tak počasie pri takomto outdoorovom podujatí hrá kľúčovú rolu samozrejme, čiže to musí hrať s nami. Šťastie nás neopúšťalo po minulé roky, takže verím, že to ostane. Zatiaľ to vyzerá celkom dobre, takže nezakriknúť. Začali ste postupne predstavovať mená favoritov, ak by sme spomenuli možno prvých nejakých top bežcov, ktorí k nám prídu a odkiaľ, a či reálne aj vedia možno na tie časy zaútočiť. Tak samozrejme tá špička už tradične a nielen u nás na celom svete prichádza z Afriky. To znamená, že výnimka to nebude ani v tomto roku v Košiciach. Postupne predstavujeme mená, ešte nám ostala teda 1/3 štartového pola z elitných pretekárov, ktorú predstavujeme na tlačovke 2. oktobra. A môžeme potvrdiť, že prichádza vlanejší víťaz Reuben Kerio z Kene, ktorý si vytvoril osobný rekord v Košiciach, tak trošku prekvapil pred rokom všetkých vážnejších favoritov. A sme radi, že sa vracia vo forme, ktorá snáď bude podobná tej vlanejšej. Je tu potom niekoľko mladých pretekárov, ktorí sa snažia preraziť v Európe, vo svete. 2-3 také štarty, ktoré sú úplne premiérové mimo afrického kontinentu. No a samozrejme tá slovenská špička, ktorá sa snaží nejakým spôsobom držať krok a bude bojovať o slovenské tituly. Maratónsky šampión Slovenskej republiky na programe, teda samozrejme v rovnaký deň, v rovnakú hodinu. Tak tam sme privítali Tibora Sahajdu, ktorý mal za svoju ťažkú sezónu a verím, že na tlačovku v útorok príde ešte Jožo Urban, ktorý je takým druhým adeptom na titul majstra Slovenska. Čo je zaujímavé, tak budúca majsterka Slovenska alebo favoritka papierová príde z Rakúska. Silvia Schweiger žije v Rakúsku, takže možno bude zvláštnosťou, ak sa jej teda podarí to, čo má natrénované a vyzerá, že je jasná favoritka, tak možno to bude ona, ktorá bude najlepšou Slovenkou. Na trati sa objavia aj bežci, ktorí možno nemajú také zvučné mená, ale dosiahli veľké úspechy. Viem, že nedávno ste predstavovali človeka, ktorý teraz si odbehne svoj 200. maratón. Prípadne, ak by ste spomenuli aj nejakých čestných hostí. Tak hosti a bežcov, ktorí za sebou majú v Košiciach na trati toho veľa, je neurekom. My sa sústredíme na ľudí, ktorí sú členy diamantového klubu nášho maratónu. A to sú tí, ktorí majú na svojom konte 25 alebo viac úspešných štartov. Takýchto ľudí dnes je 53. Istá časť, väčšia časť stále ešte aktívne beháva. No a človek, o ktorom hovoríme, sa volá Peter Polák a my ho titulujeme líder diamantového klubu, lebo skutočne pobeží 7. oktobra maratón po 42. krát v Košiciach a nieraz nevzdal. A v kariére to bude jeho 200. maratón. Takže je to taká skutočne výrazná postava nielen košickej scény, ale dovolím si povedať európskej scény. To, čo je zaujímavé, je, že samozrejme v minulosti behával veľmi, veľmi kvalitné časy. Ak to priblížime divákom, tak je to dnes na úrovni Joža Urbana alebo Tibora Sahajdu, čiže bol to špičkový bežec. Vydržal pri tejto svojej vášne až do 70-ky, teda 200. maratón. No a samozrejme je tu množstvo ďalších, hovorili sme o Jurajovi Fotulovi, ktorý pobeží 50 rokov od svojej premiéry, čiže prvý maratón absolvoval v Košiciach v roku 1968 v takých pohnutých chvíľach, kedy nad maratónom dozerali tanky. Takže aj toto je osobnosť, ktorú radi vyzdvihneme a pripomenieme. No a z tých čestných hostí bude ich hneď niekoľko. Sme radi, že pozvanie prijala pani veľvyslankyňa Grécka na Slovensku,
ktorá prichádza v takej tej symbolike, ktorú diváci tušia, poznajú. Grécko ako kolíska maratónu už v roku 490 pred Kristom sa písal príbeh, kedy aténsky vojak Fejdipides priniesol správu o víťazstve nad Peržanmi a celý tento príbeh bol zrodom vlastne toho maratónskeho príbehu a behu. Takže pani veľvyslankyňa prichádza, aby sme si tie svoje tradičné hodnoty lepšie zdieľali a možno nadviazali spoluprácu, ktorá bude pre obe dve strany prospešná a zaujímavá, turisticky, alebo spoločensky, alebo akokoľvek inak. A tí hosti bude samozrejme o mnoho viac. Sme radi, že sa nám podarilo dostať do Košíc unikátne zloženie štafety československých olympionikov, ktorí pobežia symbolicky celú trať v štafetovom poňatí a k storočnici Československa. No a takou hviezdou najžiarivejšou je na našej strane Matej Todt a na českej strane David Svoboda, ktorý je olympijský víťaz z Londýna z roku 2012 a modernom 5 boji. Registrácia je už zastavená. Na akých číslach to sa to teda zastavilo v rámci polmaratónu aj maratónu? Tak my evidujeme dneska 13 848 registrovaných pretekárov vo všetkých disciplínach. Tých disciplín je teda niekoľko. Diváci to možno vnímajú. Tá škála je veľmi pestrá od minimaratónu až po maratón. A to, čo je teda kľúčové, je samozrejme maratón, ten najťažší kráľovský, to, čo je najväčšia výzva. Tam sme sa prehlúpli cez číslo 2000 účastníkov. A taký ten najobľúbenejší a dostupný pre dnešnú generáciu polmaratón, tam sme na čísle zhruba 4600 účastníkov. A súčasťou toho celého sú aj rôzne sprievodné podujatia, čiže ľudia, keď prídu, tak môžu nielen povzbudzovať, ale aj niečo zažiť. Čo? Tak my sa snažíme, aby ten maratón bol vnímaný ako aj priestor na relax a zábavu, čiže istej časti pretekárov skutočne ide o víťazstvo, prípadne o prekonanie samých seba, ale mnohým aj bežcom, aj divákom ide o strávenie maratónskej nedele, o relax pre rodiny. Takže toho programu je pomerne veľa. My po 10-krát budeme loviť tie najkrajšie fotosnímky v programe Cvakni si maratón. Tak toto je výzva, aby sa ľudia, ktorí majú pocit, že vedia fotiť, alebo budú mať šťastie na geniálny záber, aby sa prihlásili cez našu webovú stránku. Sú pekné ceny pripravené. Na trati bude 10 kapiel a DJ-ov, ktorí budú vytvárať atmosféru tak pre bežcov, ako aj pre divákov. A je pripravené veľké expo počas 3 dní. Bude v centrum mesta teda patriť rôznym prezentáciám, ale aj ponuke služieb a tovarov určené pre športovcov. Je to také najväčšie športové expo v meste, takže to nás čaká počas celého víkendu. Samozrejme zapálenie ohňa, taká tá tradičná protokolárna udalosť v sobotu o 19. hodine. No a zdieľame mesto s Bielou nocou, takže Biela noc je takou predpremiérou alebo takým znamením, že maratón je už tu. Takže určite aj Biela noc je miesto, kde si návštevníci, ale aj bežci môžu trošku užiť Košice. Medzinárodný maratón mieru je pekný aj v tom, že súčasne s ním beží aj charitatívny projekt Bež so srdcom. Tak to každý môže prispieť, ako mu tie peniažky pôjdu. Tak my sa snažíme každý rok trošku ten program modifikovať, aby sa ušlo postupne každému. Celá tá myšlienka spočíva v tom, že maratón so svojím dopadom spoločenským, so svojou medializáciou cíti akúsi zodpovednosť, takú spoločenskú voči komunite a snaží sa vyburcovať ľudí k tomu, aby teda v rámci tohto programu mysleli na iných. Bež so srdcom je teda iniciatíva, kde máme každý rok vybrané 3 subjekty, 3 programy, 3 charity, ktoré sa snažíme podporiť s tým, že pretekári, bežci sa rozhodnú sami podľa vlastného zváženia, ktorú z tých troch alebo všetky 3 podporia. Jednotkým spôsobom tým, že ak platia štartovný poplatok účastnícky, tak sa rozhodnú a tú sumu najvyššia zaokrúhlia alebo rozhodnú. Takže toto je princíp a pre tých, ktorí nebežia, ktorí teda nie sú v tom systéme registrácie a platby toho poplatku, tak je tu portál Ľudia ľuďom, kde sú tieto programy zverejnené a dá sa prispieť obať ľubovoľnou čiastkou. V tomto roku podporíme
Úniu nevidiacich Slovenska. Tá je pomerne známou organizáciou, stará sa o zrakovo postihnutých. Občianske združenie Podaj ďalej, ktoré sa snaží zužitkovať veci, ktoré už nikto nepotrebuje, ale predsa tá potreba tu je. To znamená, stará sa o tento typ aktivít. A potom je tu organizácia, myslím, že Svetielko nádeje, nechcem skomoliť, ktorá sa stará alebo pomáha onkologickým pacientom a deťom. Čiže to sú takí tí traja adresáti. Spomínali ste, že príde teda olympijský víťaz v chôdzi Matej Todt. Minulý rok s ním bola prechádzka. Asi bude aj tohto roku, kedy a kde a kto každý sa jej môže zúčastniť? Prechádzka, ktorá má názov Vybehaj to s Matejom, takže taký inotaj, alebo trošku zaujímavé. Vybehaj to s Matejom je celoročný projekt, čiže nechali sme tento názov. A samozrejme, Matej to pobeží v nedeľu, takže to sedí. Ľudia budú môcť s ním bežať alebo ho povzbudzovať. A v sobotu sa stretne o 16:00 na Expe maratónskom, ktoré je pred Auparkom. A samozrejme, vždy je veľký záujem o fotku s ním, o podpis. Takže toto bude taký ten úvodný blog a potom sa prejde so svojimi fanúšikmi a so športuchtivými Košičanmi po časti maratónskej trate. Nevynechajú mestský park, ktorý je skutočne ešte stále krásne zelený a zamieria potom na hlavnú ulicu. Takže taká symbolická ako keby overtúra, otvorenie tej trate. Bude to o 16:00 v sobotu. Tento rok máte veľmi pekné medaile, aj slogan. Tak kto ich možno vymýšľal a prečo práve tento slogan? Ten slogan používame asi 2 alebo 3 roky. Sú na neho výborné odozvy, vyskúšaj raz, zamiluj sa navždy v anglickom ekvivalente. Snažíme sa vystihnúť to, čo si myslíme, že ľudia vnímajú na tom maratóne v Košiciach, a keď sa pozrieme na Diamantový klub alebo vôbec na štartové listiny, zistíme, ľudia sa vracajú so železnou pravidelnosťou, takže raz to vyskúšali a milujú to temer do smrti. Tak to si myslím, že tak charakterizuje ten vzťah bežcov a verejnosti k maratónu, preto takýto slogan. No a samozrejme to stvárnenie potom do kovu je otázkou našich dizajnérov, ktorí sa s tým hrajú a hľadajú. Zdá sa, že sa bude páčiť, zverejnili sme jej fotku na sociálnych sieťach, tie odozvy boli veľmi dobré. A je to taký najžiadanejší relikt z toho maratónu, to, čo si odnášajú ľudia a vešajú doma na stenu a o rok pribudne ďalšia. Takže je to samozrejme podľa to takému aj subjektívnemu vkusu. Nie všetci sú úplne nadšení z každej medaile, takže je to ako v móde alebo v iných druhov umenia, kde sa to nedá úplne trafiť, ale na túto sú mimoriadne dobré odozvy. Ako to vyzerá so ženami? To je v podstate women friendly maratón, tak každý rok možno ten počet rastie? Rastie a rastie o niečo rýchlejšie, ako rastie priemer. Čiže ako keby skupina žien, ktoré sa zapájajú, rastú vyšším tempom, ako nám rastie celkový počet účastníkov. Je to dané s tým, že rastú z nejakej nižšej základne, že ten podiel je stále ešte možno nižší. A samozrejme, dostať sa k takým pomerom, ako sú bežné v Japonsku a v Spojených štátoch, kde sú maratóny, kde dobehne do cieľa viac žien ako mužov, čo vyráža dých, tam ešte nie sme. Ale ten počet žien v priemer už u nás dosahuje asi 36%, tomu sme radi. Samozrejme, v tom maratóne samotnom je to niečo menej. Tam tá bázeň alebo taký ten rešpekt ešte je. Tak sa snažíme cez program Women Friendly Marathon nejakým spôsobom odburávať stereotypy, povzbudiť ženy, podať im nejakú metodickú podporu, spoločné tréningy a nejak ich presvedčiť, že ten beh im svedčí, že je to šport, ktorý podľa nás je pre ženy mimoriadne vhodný a že v ňom môžu nájsť záľubu, ale aj dosiahnuť pekné výsledky. Pred medzinárodným maratónom mieru bude teda tá biela noc, ktorú ste spomínali, a zapálenie ohňa. Bude to na námestí maratónu mieru, kde pribudla v podstate nová busta zakladateľa maratónu. Tak prečo ste sa rozhodli aj takto mu zdať poctu? Tak dôvod je jednoduchý. Stále vidíme, čo Vojtech Bukovský v roku 2024 dokázal, k čomu sa odhodlal, akú víziu mal v hlave a ako ju zhmotnil. A v tom dnešnom svete
to pripadá temer ako neskutočný sen, že to, čo si zaumienil, dokázal tak rýchlo a tak aj precízne, aj tak kvalitne a do takej šírky rozvinúť už po niekoľkých rokoch. Boli stránky svetovej tlače zaplnené zmienkami o maratóne v Košiciach. Takže ako hold človeku, ktorý sa nebal, mal svoj sen a išiel za ním, tak preto sme 14. septembra po pomerne dlhom čase príprav a zbierania prostriedkov a financií odhalili bustu. Dotvára ten celý známy areál, kde je socha maratónskeho bežca a vytvára tak aj obraz o diele Arpáda Račka, ktorý v úvode svojej umeleckej kariéry stvárnil sochu maratónskeho bežca a na sklonku života dokončil bustu Vojtecha Bukovského. Ďakujeme veľmi pekne, že ste si v tomto hektickom období našli na nás čas. Vidíme sa teda na maratóne. Budeme sa tešiť. Ďakujem.